Problematiku držania a chovu psov v meste upravuje niekoľko právnych predpisov. Na dennom poriadku mestskej policie sú tak kontroly evidenčných známok či pladie v daní za štvornohých miláčikov. Sme už prijednali aj prestupcov v chovaní psov, kde sme sa snažili maximálne vytvoriť podmienky preto, aby sa dodržiavali zákony a záväzne naredenie mesta vo veci chovania psov, držania psov, takže už sme pristúpili aj na riešenie Oh. Uh. týchto priestupcov pokutami. A o tom svedčia aj 5 prehreškov s uloženou pokutou do výšky 25 eur. Vrázky na čele robia nielen mestským strážcom poriadku, ale aj mestu aj tí, ktorí s obsami na vôdzkách vôbec nemyslia na odpad po svojich chlpáčoch. Možnosti tu pritom sú. Koše sa osadili v jarných mesiacoch a bolo to 10 nových košov a do dnešného dňa vlastne tieto koše slúžia na účel, pre ktorý boli osadené. Zatiaľ odolali vandalom. Kontrolovať majiteľov psov, či si plňa svoje povinnosti na priestranstve je vysosne v kompetencii mestskej policie. Tam môže nie napomenúť, ale aj uložiť sankciu do výšky 33 eur. Nejde ide o prenasledovanie, ale ide o dodržiavanie e, miest, kde sa môžu tí psi zdržiavať. Sú vytvorené podmienky na e, odsarňovanie exkrementov, ktoré tí psi vykonávajú, takže si myslím, že nie je problém, aby každý dodržiaval to, čo má. 60-litrové plastové nádoby, ktoré sa vyprázdňujú raz týždenne, sú osadené na miestach, kde je zvýšený pohyb psíčkarov. Týka sa to teda hlavne sídliska Západ. Koše sú na verejných priestranstvách, čiže sú viditeľné a každý psíčkar, myslím, ktorý má záujem, tak vie, kde sú tie koše, pretože sú označené a sú na takých plochách, ktoré sú prístupné. Ak teda nechcete prísť o niekoľko desiatok eur, nemali by ste na prechádzke so svojím psom zabúdať na používanie špeciálnych košov a vrecúšok. Tie sú pre tých, ktorí majú na radnici vysporiadané všetky pozdĺžnosti týkajúce sa psov zadarmo.